Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie je hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME, a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ a hostujem v Pražskom štúdiu Investigace CZ. A som veľmi rád, že dnes ospravedlňovať ja, lebo minule som si musel nasypať poriadný kyblik kola na hlavu a Peter sa ešte veľakrát domýliť, aby mi to vykompenzoval. Ale môže začať. Môžem, pretože ja som trošku aj pochyboval, keď som to rozprával, ale napriek tomu som to dorozprával a potom sa mi ozvali viacerí diváci a diváčky s tým, že som, keď sme sa rozprávali o tých podpisoch ľudí v dokumentoch, ktorí by tam nemali byť podpísaní a že to vytvára nejaké podozrenia z čudných vecí a prepojení, tak som to veľkoryso, ten terajší akože prehrešok Tibora Gašpara ilustroval na tom, že sa to stávalo aj iným ľuďom a spomenul som Tomáša Valáška, ale okrem toho som povedal aj, že pod programovým vyhlásením vlády bola v dokumente podpísaná Mária Trošková, čo bol omyl, pretože to bola iná dobrá známa Roberta Fica a novšia dobrá známa, bola to Katarína Salajová. Mária Trošková, ako si ma ty upozornil pred reláciou, asi preto sa mi to pomýlilo, bola podpísaná v nejakej odpovedi alebo k vyjadreniu o Masérovi Kostkovi a to už bolo azda pred voľbami 2016 ešte, či 20? Asi pred voľbami 2020, áno, áno, to si pamätám. Pred 2016 ešte Mária Trošková nebola pre verejnosť zaujímavá. Beriem späť, pred voľbami 2020. Takže ospravedlňujem sa za tento omyl. Nebolo to zo zlej vôle a zda to nie je najvýznamnejšia vec, ale teda chceli sme uviesť na pravú mieru už len preto, aby trebárs kamarátky Roberta Fica neboli rozhnevané. Že Katarína Salajová by si myslela, že sa mu tam ešte stále podpisuje Mária Trošková. Nie, Mária Trošková sa podpisovala v minulosti, teraz má podpisový vzor Katarína Salajová. Takže toto... Rozmýšľam, že či v 2016 ešte nebola Mária Trošková možno popodpisovaná v dokumentoch Antonína Vadalu. Je to možné. Ja si to vlastne presne nepamätám, kedy ona sa prvýkrát objavila pri žatve, ale zdá sa mi, že to bolo až tak nejak 2017 alebo 18, asi 17, že to bolo také po... No, už po nástupe tretej vlády Roberta Fica, ale veď nie je to úplne najdôležitejšie. No, udalosť tohto týždňa asi je pomerne jednoznačná. Nebude to jedna udalosť, ale séria udalostí, vyjadrení a všeličoho. Počkaj. Nech sa páči. Ešte je len piatok. Najvyššie piatok 13. Možno, že udalosť týždňa budeme rozoberať až na budúce. Vydržme. Dobre, tak beriem to tak toho týždňa. Posledných 7 dní, nie tohto týždňa, ale posledných 7 dní od piatku do piatku 11.00, keď sme sa naposledy pozreli na svoj obľúbený spravodajský portál, lebo ako vieme, politici už si osvojili odporný zlozvyk robiť všelijaké vyjadrenia a kroky práve v čase, keď sme bezbranní, lebo sme zatvorení v našich nahrávacích škatulkách. No, čiže samozrejme hovorím o tej udalosti alebo sérii udalostí v zmysle odvolávania podpredsedu parlamentu a predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Rozmýšľam, kde začať. Asi trochu chronologicky by sa dalo nadviazať tam, kde sme minule skončili a rozprávali sme sa o tom, ako Hlas a Smer... ako Smer a SNS vyvíjajú taký veľmi nevyberavý nátlak na Hlas, aby zahlasovali za odvolanie Michala Šimečku. Mne uviazlo v pamäti, respektíve zaujalo ma, keď som v sobotu počúval Roberta Fica v sobotných dialógoch na Rádiu Slovensko a on tam naozaj takým zlomyselným spôsobom o tom rozprával, že naozaj
bolo vidno, že si na tom dal záležať, aby to takto tlmočil, že tie okolnosti sú jasne dané, SNS a Smer sú jasne všetkými hlasmi za odvolanie Michala Šimečku. No a teraz je to na hlase, či Hlas chce podržať progresívcov a chce držať chrbát Michalovi Šimečkovi, že týmto spôsobom to formoval, že ich chcel zlepiť dokopy, že ty keď niekoho neodvoláš, tak dobre, že s ním nie si v koalícii alebo niečo také. A on úplne zjavne mu išlo o to, aby sa vyhrážal Hlasu nejakou progresívnou nálepkou, čo je zaujímavé, lebo on to používal vlastne už pred voľbami na diskreditáciu Hlasu, vieš, že o nich hovoril ako o nejakých potenciálnych zakúklených progresívcoch a tak, a že treba si vybrať. No treba povedať, že kým sa Robert Fico nenaučil od Igora Matoviča, teda kým sa Igor Matovič nenaučil od Roberta Fica ani jedinú jednu vec o tom, ako sa vykonáva moc, tak Robert Fico, čo si od toho Igora Matoviča pochytil? Je to možné, že tieto prostriedky sú vlastne veľmi podobné tomu, čo používa a už dlhodobo Igor Matovič a v arzenáli Roberta Fica to je vlastne relatívne nový nástroj. Máš pravdu, to som si neuvedomil, ale vyzerá to tak, aspoň v tejto chvíli, keď nad tým uvažujem. No a potom sa pridal ešte, lebo kým Robert Fico, toto je taká trochu rafinovaná metóda, nehovorím, že najprefíkanejšia na svete, ale je to také akože nuansované, že vidíš, ako on na to ide cez podvedomie voličov a je to taká nenápadná vyhrážka Hlasu, že keď vy budete takto, tak my vás začneme spájať s progresívcami a to sa vám nebude páčiť. No tak Andrej Danko na to išiel tak, ako na to ide Andrej Danko, to znamená, že ešte ráznejším, vulgárnejším a takým vandráckejším spôsobom zaútočil na Hlas, že čo si to oni dovolujú vlastne vôbec uvažovať o niečom inom a tak. Tak ja som si myslel, že v tejto chvíli je to vybavené, že proste na takýto nátlak každá normálna strana môže povedať, že hoci by sme ešte aj doteraz uvažovali o tom, že tie hlasy pridáme, tak v tejto chvíli už to nemôžeme urobiť, pretože sa nemôžeme pred zrakmi divákov a celého Slovenska takýmto spôsobom nechať zlomiť a ohnúť a dať najavo svoju slabosť a submisívnosť. No, takže potom bola v útorok tlačovka, na ktorej Matúš Šutaj Eštok dal najavo ochotu nechať sa zlomiť, ponížiť svoju slabosť a submisívnosť a slávnostne slúbil, že Hlas za odvolanie Michala Šimečku zahlasuje a zachová sa jednotne spoločne, v jednom šíku so zvyškom koalície, pretože chce držať jednotu. Čo celé, hovorím, absurdné od začiatku do konca. K tomuto ja mám taký drobný postreh, ktorý je teda skôr glosa ako politický komentár. Prevalilo sa, že prezident Pellegrini, ako ťažko to lezie z úst, sa objavil v reklame, čo ústavní činitelia nesmú, ale teda, že bolo to bez jeho vedomia a bez jeho súhlasu, tak je nevinný. Ale podstatne dôležité je to, že to bola reklama na stredisko, kde cvičia psi. A rozmýšľal som, že prečo je tam ten Peter Pellegrini v tej reklame taký dobrý nápad, že či tam nechal Robert Fico vycvičiť Petra Pellegriniho, alebo tam chodil Peter Pellegrini s Matúšom Šutajom Eštokom? No podľa mňa Peter Pellegrini by ti povedal, že tam chodil so svojím psom, čo ale nemôžeme vedieť, či to myslel doslova so svojím psom, ale s najlepším priateľom človeka. A najlepším priateľom človeka sa mohol ukázať byť Matúš Šutaj Eštok, teraz je najlepším priateľom iného človeka ako Peter Pellegrini. Ťažko povedať, či sú najlepší priatelia, ale určite sú poslušní. Keby mi niekto povedal, že Petra Pellegriniho vytrénovali práve tam a kúpil by som si psa, neváhal by som merať cestu z Prahy až tam, barzaj 4-krát do týždňa. Vedel by som, že ten pes bude vycvičený prvotriedne. Teraz neviem, či nebudeme obvinení z také nejakej nepriamej reklamy pre, to je čo, nejaké výcvikové stredisko pre psy, hej. No tak ja netuším, ako sa výcvikové stredisko volá, netuším, kde je. Nerobíme mu priamo reklamu. Dobre, ani nevieme, či tam vlastne vycvičili priamo
tieto osobnosti. Takže... Tie dve veci sa mi neodbitne spojili v hlave potom, ako sa teda Hlas postavil na tlačovku a povedal, že oni teda ako jeden muž budú v tajnom hlasovaní hlasovať za odvolanie Michala Šimečku. Inak trošku v inom kontexte, ale od Hlasu za ten uplynulý týždeň zaznelo ešte viacej takých výborných vyjadrení. Toto je, ja trošku odbočím od tejto hlavnej témy odvolávania Michala Šimečku, ale trochu to samozrejme súvisí s parlamentom a s koaličnými vzťahmi úplne zjavne, bo opäť trochu pokračovali tie rokovania a doťahovačky, čo sa týka voľby predsedu parlamentu, keďže sa chystala schôdza. No a v Hlase úplne suveréne, samostatne dospeli k tomu, že oni trvajú na dodržiavaní koaličnej zmluvy, pretože oni nie sú samozrejme žiadne podržiašky a odmietajú kšeftovať s pozíciou druhého najvyššieho ústavného činiteľa, čo malo praktické vyústenie také, že teda povedali, že nebudú sa dožadovať zvolenia predsedu, ktorý a táto funkcia zostane v mene pokoja v koalícii uvoľnená až dovtedy, kým sa niekto dobrovoľne neprihlási, teda v tomto zmysle Andrej Danko, že on za kandidáta Hlasu zdvihne ruku. Čo mne sa laicky zdá, že teda netrvajú na dodržiavaní koaličnej zmluvy. Hovoria, že keď niekto iný si povie, že to nechce dodržiavať, tak my sa tomu podriadíme a nebudeme sa búriť, to poprvé. A po druhé, sme v mene pokoja v koalícii, teda niečoho, čo oni vnímajú ako politický výnos, ochotný nechať túto pozíciu neobsadenú, čo ja by som interpretoval ako politické kupčenie s funkciou druhého najvyššieho ústavného činiteľa. Čiže to len tak, aby som doplnil tú mozaiku správania Hlasu v uplynulom týždni. Je to naozaj... Je to hanebné, musím povedať. Je to samozrejme ich vec, je to ich vnútorné stranické rozhodnutie a tak ďalej, ale keď nad tým rozmýšľam proste z optiky ich vlastných záujmov, teraz to opakujem, zdá sa mi už celkom vytrvalo, že teraz ja neprezentujem alebo nedožadujem sa nejakých morálnych, etických a neviem akých zásad, ale jednoducho sa mi zdá, že politické strany, ak nič iné, by mali konať vo svojom vlastnom záujme a toto sa mi zdá v príkrom rozpore s ich politickými záujmami, takými tými učebnicovými. Môžu tam byť ešte vzadu nejaké iné typy záujmov. Ale to sme tu rozoberali pomerne zoširoka minulý týždeň. Mne sa to zdá aj úplne v rozpore s nejakými elementárnymi zásadami vyjednávania, lebo vieš, keby si rokoval za Hlas, no tak povieš, že no dobre chalani, chcete, aby táto koalícia pokračovala ďalej, alebo chcete predčasné voľby? Nie, nechcete predčasné voľby. Rozumieme, však SNS by po nich prestala existovať v tomto okamihu. My by sme to určite dali. Otázka je, ako si to dali. A potom by sa karty rozdávali na novo. Ale dobre, chceme zachovať koalíciu, tak my chceme predsedu Národnej rady, vy tam nechcete mať Michala Šimečku, tak sa dohodneme, vy nám najprv zvolíte nášho predsedu, ktorého chceme a my vám odvoláme Michala Šimečku. A tam ako, nie je veľmi už sa o čom hádať ďalej. V podstate ten Hlas má nominálne veľmi silné karty v rukách. Pokiaľ hovoríme o tých kartách, s ktorými sa smie na verejnosti hrať otvorene. A potom je otázka, že čo je odpoveďou na túto ponuku v rokovaní, že či niekto vytiahne z rukáva tajnú nahrávku alebo zväzok trestnoprávne použiteľných papierov alebo niečo iné. Ja si to neviem inak predstaviť. Toto trochu vyzerá, budem musieť vo svojej obľúbenej krčme skontrolovať steny, či tam nie sú nejaké zariadenia, lebo niečo veľmi podobné zaznelo, keď som s kamarátom naposledy sa o tom rozprával a on nadhodil presne niečo v tomto zmysle s tými trestnoprávnymi vecami a tak, že napríklad od Roberta Fica a jeho okolia osobitne v tejto fáze ich politického pôsobenia by to asi už málo koho prekvapilo, keby bol ochotný hrať s takým niečím, napriek tomu, že tá koalícia jej
jadrovým zmyslom bolo vlastne nastoliť také poriadky, v ktorých sa politici nestíhajú a už vôbec nie politici a spolupracovníci, ktorí boli blízko k Robertovi Ficovi. A napriek tomu môže on používať iné nástroje. Tu treba povedať, že nevieme, len voľne uvažujeme, keďže to správanie je v príkrom rozpore s tým, ako vyzerajú normálne politické poriadky. No a... nie všetky zločiny boli depenalizované, to je prvá vec. Mnohé áno, tie najkritickejšie pre Roberta Fica a jeho okolie, ale zďaleka nie všetky, to je jedna vec. Ale druhá vec je, že existuje množstvo skutkov, naozaj ich veľké množstvo, ktoré nemajú kriminálny charakter, ale z pohľadu reputácie môžu byť likvidačné. To sa môže týkať rôznych medziľudských vzťahov, intimných a iných a bár z čoho iného. Že sú veci, ktoré ťa v politike môžu zlikvidovať bez ohľadu na to, že na ne nie je trestný paragraf. Čiže ja si viem predstaviť, že dokonca existujú aj také veci, ktoré sú hanebné, dokonca aj keď si členom Hlasu. A ja si viem predstaviť, že keď táto súčasná koaličná moc konsoliduje samú seba, tak siahne po akýchkoľvek prostriedkoch, lebo však siaha po akýchkoľvek prostriedkoch každý deň. Ešte nie úplne akýchkoľvek, ale rozumieme si, nemáme rozpor. V tomto kontexte, keď už sa teda púšťame do dobrodružstiev, ani nie že konšpirácií, ale povedzme že špekulácií, to je presnejší výraz, tak počul som aj takú a začal som nad ňou rozmýšľať. Zatiaľ sa k nej neprikláňam, ale ona je vlastne legitímna. Že či vlastne Robertovi Ficovi o tie predčasné voľby aj nejde. Že dobre, budeš tlačiť na ten Hlas takýmto spôsobom, až niekto praskne, lebo proste keď budeš veľmi intenzívne to robiť, tak sa budeš spoliehať na to, že tak, ak chceš tie predčasné voľby alebo ti neprekážajú, tak je to vlastne win-win situácia. Buď si ten priestor získaš, vieš, že úplne ich zlomíš, obsadíš ich priestor v čo najväčšej miere, necháš ich tam trošku živoriť, ale vlastne veľmi veľa toho získaš, alebo ak tá strana sa zlomí a teda zlomí. Práve postaví sa na odpor a praskne tá struna, tak ideš do predčasných volieb. No a tá špekulácia hovorila o tom, že vlastne Robert Fico v nich nemá príliš čo stratiť. Samozrejme SNS, tak tá by bola na odpis, to som si skoro istý. Smer by to buď vyhral, alebo by získal veľmi slušné percentá, lepšie ako naposledy, zrejme. To nemôžeme si byť istí, ale zatiaľ to tak vyzerá. Preliezol by Hlas, ktorý asi by nemal príliš na výber, no a väčšinu by mali asi s Republikou, zhruba tak nejak. Hej. A keďže Hlas by bol v takej situácii, v akej by bol, tak už je dosť možné, že aj tá Republika by bola pre nich schodná. Čiže takto vyzerá tá špekulácia. Ja sa k nej musím povedať, nehlásim. Z viacerých dôvodov. Jeden je ten, že Robert Fico mal voči predčasným voľbám až živočíšny odpor. On sa nimi vedel vyhrážať, to je pravda. Toto vieme, že robil viackrát, ale reálne s tým nikdy nehral. Možno s jednou výnimkou, a už som tu asi spomínal, ale to bolo v inej situácii. To bolo vlastne už na sklonku jeho prvej vlády, keď bolo zrejme, že SNS mu tam robí naozaj veľké reputačné škody a problémy a to vlastne zahral tú hru, keď im aj zobral to ministerstvo životného prostredia. A ja si úprimne myslím a od jedného alebo dvoch ľudí som počul, že nie je tá úvaha zlá, myslím ľudí z prostredia Smeru, že on vlastne hral na to, že tá SNS-ka to odmietne a budú predčasné voľby a Robert Fico vlastne do tých predčasných volieb pôjde ešte ako protikorupčný bojovník, že ja som chcel vládnuť teraz tým HZDS a SNS, ale vidíte, čo oni tam robili a to ja som nebol ochotný znášať, takže tu, vieš, že vtedy sa dajú predčasné voľby obhájiť, lebo to je vždy problém pre vládnúcu garnitúru, keď im to skolabuje.
No a teraz sme v inej situácii. Sme necelý rok po voľbách a dobre, keď by aj tá hra bola proste, že na rok stále je to veľmi skoro vo volebnom období toto padnúť, nechať padnúť a je to proste veľké riziko, akým spôsobom si to vyhodnotia voliči, akú dostanú alternatívnu ponuku od všelikoho iného, lebo tá republika bude v komfortnej pozícii môcť páliť po súčasnej koalícii. Čiže toto, keď dám dokopy a ešte nejaké osobnostno-politické faktory, ktoré sa týkajú Roberta Fica, tak skôr si myslím, že to je veľmi divoká špekulácia a nebude to tak, ale veď dajú nám ďalšie mesiace na to trochu lepšiu odpoveď. Pripísal by som tejto hypotéze väčšiu pravdepodobnosť, keby sme boli povedzme v nejakom treťom roku vládnutia. V tomto okamihu mi to nedáva veľký zmysel. Ešte možno, že si môže Robert Fico povedať, že keby k tomu došlo, stále to viem uhrať, ale nemyslím si, že by sa do toho dobrovoľne hnal, lebo aj keď teraz mnohí hovoria, že na Slovensku prebieha nejaká normalizácia, ona ešte naozaj neprebieha. Tá nás ešte len čaká. Toto je fáza transformácie. A on ju nemá dokončenú, po nej bude musieť naozaj normalizovať, konsolidovať. A potom sa bude môcť týmto spôsobom zbaviť aj terajších koaličných partnerov, ako to on pravidelne robil, že ich nakoniec vždy v podstate zničil. A jemu úplne vyhovuje podľa mňa to, akým neuveriteľne trpáckým spôsobom robí transformáciu napríklad SNS, pretože až to bude všetko naozaj že rozbité na kašu a ten stav toho blata po krk sa stane novou normou, tak Fico tam naozaj nasadí svojich nudných sivých úradníkov, ktorí už len budú pravidelne premiešavať to bahno, aby zostalo pekné, klské, riedke, aby veľmi netuhlo. Zbaví sa krikľavo nevkusných kádrov z SNS a všetci budú spokojní. On ešte bude za hrdinu, že ich poslal na smetisko politických dejín. A Hlas podľa mňa čiastočne reabsorbuje a nejakých ľudí, ktorých obzvlášť nemá rád, že treba sa mu vyhadzujú výrážky, keď s nimi musí byť v osobnom kontakte, alebo zápasy s nejakými prudkými nevoľnostiami, tak tých sa postupne pozbavuje. Toto ide trochu za hranicu mojich odhadov, to nie, že by som spochybňoval, ale nepohybujem sa v tomto myšlienkovom žánri. Len som chcel ešte poslednú poznámku k tej hypotéze a špekulácii o tých predčasných voľbách, že ona by bola v rozpore s tým, čo niektorí ľudia hovoria, a myslím si, že jeden z nich je tu so mnou v tomto štúdiu, že Fico už vlastne do žiadnych normálnych, slobodných a férových volieb nepôjde. A keby teda teraz mu išlo o predčasné voľby, tak tie voľby by také boli. Ja nehovorím, že to je v rozpore s mojimi tvrdeniami a tak, ale teda dal som to tak, že niektorí ľudia si to myslia a táto hypotéza by bola v rozpore s takou predstavou. No ešte k tej tlačovke, tam bolo zaujímavé, že no, zaujímavé. Je prostým faktom, že tam boli nastúpení vlastne všetci z toho Hlasu ako jeden muž, respektíve jedna žena. To znamená, prišiel tam nie len predseda a poslanecký klub, ale boli tam aj ministri vrátane, ja neviem, Tomáša Druckera alebo Erika Tomáša, takže tá strana si dávala záležať na tom, alebo predsedovi na tom asi veľmi záležalo, aby demonštrovali jednotu celého klubu respektíve celej strany, že bude postupovať jednotne ako zvyšok koalície, ale napriek tomu, lebo sa zdalo po tej tlačovke, že teda v tejto chvíli je to spečatené a vybavené, že osud Michala Šimečku vo funkcii podpredsedu parlamentu, ale bola tam taká zvláštna vec, lebo čo sme si všetci všimli samozrejme, keď Matúš Šutaj Eštok povedal, že budú hlasovať za odvolanie Michala Šimečku, to povedal podmieniujúcim spôsobom, že ak príde k hlasovaniu, čo ja nevidím celkom dôvod, prečo by k hlasovaniu nemalo prísť, pretože Fico pomerne jednoznačne povedal, že on teraz nepripúšťa ten variant, že by stiahli ten návrh, ako to urobili pri Jánovi Figeľovi pred už vlastne mnohými rokmi, asi 9. Zároveň pri Andrejovi Dankovi tam to podľa mňa až taká živočíšna túžba vyvršiť sa na opozícii a osobitne progresívnom Slovensku.
No a potom už vlastne nemáš akú alternatívu, aby sa nehlasovalo, pretože už je tá schôdza otvorená, rokuje sa o tom bode, ty sa ho nemáš ako zbaviť. Teoreticky môžeš len odkladať hlasovanie do aleluja, ale to sa mi zdá, že to by bolo také akože dosť debilné, že tá koalícia, ktorá chcela preukázať silu, tak by týmto preukazovala nejakú čudnú slabosť. Ale neviem, čo tým chcel povedať predseda strany. Bolo by to debilnejšie, ako nemať predsedu Národnej rady? Vlastne o niečo áno. Vieš, keby mali návrh, lebo toto je také, že to tam už je v parlamente, ten návrh, a všetci vlastne hovoríte, že chcete za to hlasovať a zároveň to neustále odkladáte, lebo čo? Vieš, že to už by tam povedali, že my tým vlastne by sme tým odvolaním pomohli opozícii, takže preto ho neodvoláme, hoci tvrdíme, že ten človek tam nemá čo robiť. Vieš, to vlastne oni by tým povedali. No proste celé by to vyzeralo úplne debilne a ešte okrem toho by tým povedali, nie že by to na Slovensku bolo na prekážku, ale v skutočnosti by tým povedali, že hoci podľa nás je škandalózne, že tam taký podpredseda je a nemá tam čo robiť a je to škodlivé pre republiku a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, my to pre svoju politickú výhodnosť, pre svoj politický benefit ho tam necháme sedieť, vieš, no. To by bolo veľmi zvláštne. Čiže ja som zvedavý, ako to dopadne. Hoci teda vravím, logicky sa zdá, že inak ako odvolaním nie, vzhľadom na to, čo všetci narozprávali. Ale bol som na výlete po dlhej dobe, konečne som zavítal na... Prepáč, nech sa páči. Ja viem, že si sa rozhodol, že si užiješ túto frašku naživo. Máš môj obdiv. Ani keby som bol v Bratislave, by som to z estetických dôvodov asi neabsolvoval, ale zase rozumiem to, ako keď sa pozeráš na slnečný cirkus na YouTube, alebo ideš na predstavenie, že musí to byť priepastný rozdiel v zážitku. Čiže som rád, že to dnes budeš hodnotiť erudovane. Ja som len ešte mal takú poznámku k tomuto, že ako chcú oni zabezpečiť to jednotné hlasovanie v tajnej voľbe, keď vieme, že tam majú poslancov, ktorým sa toto naozaj principiálne bridí, som rozmýšľal, že môže to urobiť tak, že bude sa hlasovať tajne za plentou, akože napravo bude plenta pre tých, čo budú hlasovať za, a naľavo za tých, čo budú hlasovať proti, alebo toto je plena hrozne riziková situácia. Si predstav, že Matúš Šutaj je to, čo postaví na tlačovku, napne svoj hrudník do maximálnej šírky, aké je schopný, už nech je to koľkokoľvek, a povie, že my teda budeme hlasovať za to a že by to nakoniec neprešlo. Veď oni budú vyzerať ako, hľadám slušný výraz, všetci vieme, ako budú vyzerať pred svojimi voličmi, pred svojimi neprajníkmi, pred svojimi koaličnými partnermi, pred opozíciou. Kompletne budú na smiech naozaj každému, komu stoja za to, aby si všimol ich existenciu. Čiže len toto mi tak... Rozumiem. V tomto ja by som poslancom Hlasu dôveroval, že zvládnu dve veci. To znamená, ak už teda by im aj svedomie hovorilo, že toto nie je dobré a správne rozhodnutie, tak že zvládnu z hľadiska vyššieho princípu potlačiť tento svoj vnútorný hlas a vykonať to, čo si želá strana a koalícia. Napokon dokázali to už nie jedenkrát zaprieť také niečo, čo v nich ticho hlodalo. Neviem, či to mohlo byť treba svedomie alebo niečo podobné. Potlačia nízky pút, ktorý im veli urobiť správnu vec. Ďakujem pekne. Čiže toto je jedna vec, ktorú by zvládli. A druhá, že zvládnu aj technicky zaškrtnúť to správne políčko. To znamená, že sú za návrh na odvolanie Michala Šimečku, pretože mali sme v parlamente aj strany a poslancov, ktorí túto úlohu dlhodobo nezvládali, zvlášť ak bolo viacej kandidátov vo voľbe, lebo tam si vždy musel, vieš, že trebárs sa volili dvaja alebo traja kandidáti a ty si musel, že trebárs presne, alebo teda
Nesmel si hlasovať za viacerých, ako bol ten maximálny počet, a zároveň si tam musel pri tých všetkých ostatných vyznačiť, teda, že za nich nehlasuješ alebo sa zdržiavaš hlasovania, a toto bol pre mnohých poslancov neprekonateľný rebus, že v ňom pravidelne zlyhávali. Tak myslím si, že poslanci Hlasu, keď ide o jedného kandidáta na odvolanie, že by zvládli túto úlohu. Čiže tohto by som sa úplne neobával. Tam sa môže stať, že nevezmeš si okuliare a ty si myslíš, že na tom hlasovacom lístku je, že chcete, aby bol Michal Šimečka podpredseda parlamentu? Nie. Poslancovi Hlasu sa toto pokojne stať môže. Možno by ich mali dopredu explicitne povedať, že treba hlasovať tým áno. Ešte teda nevylučujem, že by technicky zvládli aj odfotiť na svoj mobilný telefón hlasovací lístok predtým, ako ho odovzdajú. No, tak či onak, dôverujem im, že ak teda príde k tomu hlasovaniu a bude tá politická dohoda tejto rovine, ako dnes je, tak si myslím, že oni všetky tie úlohy, ktoré pred nimi budú stať, zvládnu a nájde sa 76 až 79 hlasov za odvolanie Michala Šimečku. Ale keď sme rozprávali o tom... Nebude to oveľa zložitejšie ako aportovanie tenisovej loptičky. Je to iné, ale nie je oveľa zložitejšie, nazdávam sa. Tá úloha vlastne v samotnom jadre z toho morálneho a vecného hľadiska je rovnaká. Áno, máš urobiť aport, niekam prísť a potom sa odtiaľ vrátiť, v tomto prípade nie s loptičkou, ale bez obálky. Tá má zostať tam, kde ti povedali, kam ju máš dať. Ale keď sme sa rozprávali... Sadni, zostaň, nezober si žrádlo od cudzieho človeka, to sú pomerne náročné veci. Ale aport, toto je podľa mňa tak aport. Píšem si niečo aport do titulku, možno, že to využijeme. No, keď sme sa totiž rozprávali, respektíve ja som hovoril o tom, že nejde mi do hlavy, ako inak by dospeli k inému postupu, než že naozaj dospejú k hlasovaniu, tak mi okrem toho, že to zostane nejak vysieť v lufte to hlasovanie a oni ho budú neustále odkladať, tak mi napadlo, že ešte je teoreticky možné, že to navrhovatelia stiahnu, a to s takým nejakým zdôvodnením, ako použili pri Jánovi Figeľovi, teda že všetko obnažili, politický účel to splnilo a tak ďalej. A zároveň to splní ten účel, že vlastne to poníženie Hlasu bude ešte o to väčšie. Vieš, že Smer vyvíjal na ten Hlas nejaký nátlak, že ty od niekoho niečo chceš, a on že nie, ja si budem chrániť svoju dôstojnosť a svojstojnosť. A nakoniec ho nejako zlomíš a on že teda áno, prekoná v sebe všetky tie bariéry a prinesie ti ten aport, tú loptičku pomyselnú, a ty že a vieš čo, a nechcem, rozmyslel som si to, choď preč. Vieš, že je to ešte ako o niečo ponižujúcejšie v skutočnosti. A to už možno moc hypotetizujem. Podľa mňa oveľa ponižujúcejšie by bolo, keby to dopadlo tak, že Michal Šimečka nebude podpredsedom parlamentu a Andrej Danko bude predsedom parlamentu. To by bolo skutočné poníženie. Obzvlášť, keby za to hlasovali ešte aj poslanci Hlasu. Dobre, tak máme pre nich ešte nejaké perspektívy, že dá sa zísť týmto výťahom ešte do ďalšieho suterénneho podlažia z hľadiska osobnej integrity alebo dôstojnosti. Vlastne to je úplne, toto je vec obyčajnej dôstojnosti ľudskej. Tam už o integrite sa nedá hovoriť veľmi dávno, ale tu sme opakovane rozoberali, že nejakú dôstojnosť má každá ľudská bytosť a že dokonca sa jej vlastne nemôže ani sama úplne vzdať, lebo stále má na ňu ako keby právo. Ale podľa mňa práve poslanci Hlasu robia všetko preto, aby boli prví, ktorým sa to podarí. Takto moja teória znie, takže samozrejme, že sú niektorí ľudia, ktorým tá dôstojnosť je na obtiaž, lebo im bráni robiť niečo, čo by robiť chceli v danej chvíli. A teda ja vravím, že my to nesmieme prijať od nich a musíme im tú dôstojnosť priznávať aj proti ich vlastnej vôli. Uznávam, že pri niektorých poslancoch Hlasu je to pomerne náročné, ale ako vravím, keby mal byť život ľahký, volal by sa krčma, vieš. No, musíme každý deň čeliť nejakým výzvam. V nejakom okamihu v tebe musí zvíťaziť obyčajný ľudský súcit a empatia a povieš, že dobre teda,
tak keď nechcete, zahoďte, akceptujeme. No, to máme trochu inak. No, ale rozhovoril som sa teda o tom, že navštívil som miesto činu po dlhšej dobe konečne osobne a musím povedať, že je to... Oni ma ľudia, dobrí ľudia, ako tí väčšinou lútujú a vnímajú to s takou ľútosťou, že prečo si to robíš a tak. Ale ja musím povedať, že ja mám to miesto proste naozaj veľmi rád. Sa mi zdá, že som tam hneď omladol o niekoľko rokov. Cítil som sa tak... Nech sa páči. Ja skôr ako budeš pokračovať, len pripomeniem diváctvu a poslucháctvu, že ty si si napríklad, možno to robíš stále, predplácal Extra Plus a čítal si to od titulu po tiráž. Ty máš tieto zvláštne zberateľské sklony, ako zberatelia kuriozity, že sú ľudia, ktorým, že zbierajú že nápalkové škatulky. Toto vidím ako takú podobnú vášeň teba. Nech sa páči. Rozumiem, chceš povedať, že to má ale v tomto prípade trochu taký seba poškodzovací aspekt. Extra plus inak už... Je to neškodné, lebo keď ťa to baví, tak ťa to nemá ako poškodiť. Je to pre ostatných menej zrozumiteľné, že nevieme úplne precítiť túto tvoju vášeň, ale racionálne sa dá úplne normálne pochopiť a akceptovať. Nič zle na tom nie je a ani si nemyslím, že by si si tým naozaj nejak ubližoval. Ja som ti za to vďačný, lebo to robí za všetkých. Len technicky dodám, že Extra Plus si už nepredplácam a dokonca už ani vôbec nečítam. Možno na nejaké drobné výnimky. Vo mne sa to zlomilo niekedy po roku 2015, keď oni začali proste verklikovať tie moskalské protiukrajinské príbehy o fašistoch. A neviem, že mne sa z toho proste už zdvihol žalúdok a to už som nebol schopný fyzicky ani proste tá vášeň a záujem boli príliš slabé na to, aby prekonali ten dávivý reflex. Ale predplácam si Slovenské národné noviny. To je výborné čítanie. Odporúčam všetkým za 24 eur. Je to najlepšia hodnota za peniaze, na akú som natrafil v poslednej dobe. No, bol som v tom parlamente, je to naozaj fantastické miesto, ja už som si spomenul na všetko, čo som tam mal tak hrozne rád, lebo tým, že som tam nemal žiadnu konkrétnu prácu, nič som nepísal, nespravodajcoval, vieš, lebo ako novinár, keď tam si, tak tam, že pracuješ, to znamená, lietaš z miesta na miesto, vymýšľaš, tlačí ťa čas a tak. Teraz som nič také nemal, takže len som mohol buď sledovať schôdzu, alebo trepať s poslancami, alebo kolegami, novinármi a tak. A to je fantastické, lebo tam sa naozaj, že tam sa toho natrepe až hamba, nakonšpiruje, navymýšľa, nahypotetizuje. Je to perfektné, takže som prišiel asi tak so 17 klebetami, ktoré som potom musel samozrejme všetky doma vysypať. No a okrem iného som sa teda rozprával s niektorými poslancami a oni mi povedali, že oni naozaj že autenticky vnímajú, lebo bavili sme sa mimo záznam, neboli to také tie veci, ktoré hovoria pre kamery, ale že aj mimo záznam hovorili, že, lebo nerozprával som sa s poslancami zo Smeru, ale s mnohými inými áno, že naozaj aj tým koaličným poslancom, teraz osobitne zo Smeru a Hlasu, je to proste blbé, že zahlasovať za to odvolanie Šimečku, lebo vnímajú, že nie je to úplne najšťastnejší krok pre tú koalíciu. To osobitne PSK to asi využilo takmer v plnej miere, ten priestor a reflektor, ktorý im poskytli. Že to vlastne pre nich nemá pozitívnu koncovku, že čo tým vlastne presne dosiahnu, ak toho Michala Šimečku odvolajú. Dosiahnu teda to poníženie Hlasu, to sedí. Ale inak, že tam nie je nejaké nadšenie z toho, že hurá, dáme najavo svoju prevahu. Takže aj preto ešte trošku pripúšťam, že to skončí nejako inak ako odvolaním, hoci tá pravdepodobnosť je podľa mňa veľmi nízka, lebo osobitne, ak si to teda vyžiadal Robert Fico, a to som sa tam tiež, to, mnohí ľudia tam vraveli, že toto bola úplne aktivita vyloženie Roberta Fica, že on sa o tom neradil ani v strane, tým menej s nejakými radovejšími poslancami. Naozaj je to jeho solo akcia a všetci ostatní. Andrej Danko sa pripojil veľmi horlivo, ostatní treba trochu menej horlivo, ale majú to proste ako stranickú úlohu, ale nie sú z nej úplne nadšení. To neznamená, že by sa vzbúrili, samozrejme. To nechcem naznačovať, ale že nie je tam z toho úplná radosť. V tomto ale Robertovi Ficovi úplne rozumiem, lebo Michal Šimečka je všetko, čím on chcel byť, keď bol mladý a čím sa nikdy stať nemohol.
Veš, mladý, dobre vyzerajúci, kultivovaný, vzdelaný intelektuál v politike, kto by nechcel byť? Zvlášť, keď si plánuje politickú kariéru. On stále zostane ten chlapec z vidieka, ktorý podľa mňa trošku trpí aj takým tým impostor syndromom, keď je sám pred zrkadlom, že stále má taký pocit, že hej, roboty si to dal, ale je tam stále to ale. V tomto, toto ja neviem celkom povedať, či Michal Šimečka je tým, čím chcel Robert Fico byť osobitým. Nemyslím si napríklad... Spoločensky podľa mňa áno. To pripúšťam. Asi len to slovo intelektuál ma zarazilo, čo by som Robertovi Ficovi úplne nepripisoval. Ja nehovorím, že je nevzdelaný alebo hlúpy, to už vôbec nie, ale že on nie je taký ten, že politický mysliteľ, hej, keď to tak poviem. On je remeselník politiky, zručný, ale remeselník. Počkaj, nie je, ale to neznamená, že by nechcel byť. A to neznamená, že on by nechcel byť akceptovaný práve v tých spoločenských vrstvách, ktoré dnes naozaj, že kompletne, ako keby celú vrstvu obchádza naozaj, a keď vidie jeho fotku alebo počujú jeho meno, ja si nemyslím, že on má z toho radosť, že v týchto kruhoch je za niktoša s obrovskou politickou mocou v rukách, ale ako ľudskú bytosť ho akceptujú tak, alebo milujú také vrstvy obyvateľstva, s ktorými by si ty nechcel, že aby to boli tvoji susedia a chodiť s nimi do rovnakého občerstvovacieho zariadenia, povedzme, každý deň. Ja som napriek tej výhrade ti vlastne chcel dať za pravdu v skutočnosti. No, za pravdu. Že našiel som človeka alebo niečo zhodou okolností, čo by potvrdzovalo toto, čo vravíš, lebo nebol som v tom parlamente úplne dlho, niekoľko hodín som tam strávil a teda stihol som príspevok Igora Matoviča v rozprave, k tomu sa asi trošku aspoň okrajovo dostaneme. A viackrát istého Richarda Glika a mnohokrát Tibora Gašpara. No a títo dvaja poslanci, nie som si teraz istý, kto vo väčšej miere, myslím si, že Tibor Gašpar, a takú akože veľkú výčitku, alebo podstatnú, veľmi podstatnú výčitku, ktorú používali na Michala Šimečku, tak hovorili, že on je že protekčné dieťa v politike. Ja teraz to vôbec nechcem rozporovať, či je alebo nie je, ale ako argument, že prečo on je vlastne nehodný človek alebo občan vo funkcii podpredsedu parlamentu, tak presne hovorili to, že on vďaka svojmu otcovi a starému otcovi. Nie, že by to hovorili týmto slovníkom, akým to ja teraz poviem, ale v preklade niečo také, že oni mu vlastne otvorili dvere do tých salónov, oni pre neho vyšlapali spoločenské postavenie, prístup k mnohým ľuďom, čo mu naozaj významne uľahčilo nadväzovanie mnohých vzťahov. A toto vlastne aj nespochybňujem, to tak jednoducho musí byť, keď si z takejto skutočnosti prominentnej bratislavskej rodiny. No ale, že to celkom mladí s tým, čo ty vravíš, vieš, že teda keby to hovoril Robert Fico, vieš, že kým on bol proste chlapec z dediny a musel sa sťažovať na to, že aj na tie texasky si musel zarobiť na nejakej brigáde a jeho mama predávala topánky, on to rozpráva akože, že normálne, že on je s tým vyrovnaný, že je človek z ľudu, asi aby sa zapáčil voličom, ale v skutočnosti ja v tom vidím, ako ho to hrozne škrie, že on pochádzal proste z takýchto okrajových spoločenských podmienok a musel si to celé vychodiť a vybaviť takými morálne trochu problematickými krokmi a tou svojou snaživosťou. A toto protekčné decko... Keď si to vychodil a prešľapal nejaké topánky, aspoň mal prístup k novým, ja som len chcel podotknúť, že keby s tým bol vyrovnaný, nehovoril by o tom. Súhlasím a úplne to teda sedí s tým, čo hovoria títo Tiborovia Gašparovia o tom, že a tu nás si príde nejaké decko, nejaký fracek, fafrnok, možno, že by povedali niekde so zatvorenými dverami aj slovo zasran, vieš, a že ten má pootvárané dvere, vyštuduje si nejaký Oxford, potom si príde do parlamentu a začne sa tam tváriť, že aký on je frajer, pričom on pozri, koľko toho pre neho vybavil niekto iný. A treba, keby to aj bola pravda, vieš, že čo to má aký politický obsah? Zlatá mládež, profesionálny syn ako Pavol Gašpar,
Len napríklad s naozaj dobrým vzdelaním, s naozaj dobrej rodiny, s naozaj dobrou reputáciou. Keby si sa na to díval ako na sedliacke povstanie, tak ten Michal Šimečka je tá aristokracia, no. Ja nie som odborník na dejiny, takže vlastne neviem, či v tom sedliackom povstaní, či bola dobrá tá aristokracia, alebo tí sedliaci, ale chápem, že si vlastne chcel ilustrovať optiku tých sedliakov, ktorých to neskutočne musí hnevať a vezmú do ruky tie vidly a idú si to nejako vybaviť. Také čosi, inak tá paralela nesedí, lebo sedliacké povstania väčšinou dopadli pre sedliakov veľmi zle. Potom prišla francúzska revolúcia, ale to nebolo zase úplne sedliacké povstanie. Tam ale zase úplne iné ciele, ako povedzme Tibora Pavol Gašpar. Čiže aj to by bola veľmi zlá paralela. Ale to mi tak napadlo, no, že oni z neho naozaj musia mať komplex menej cennosti, nevyhnutne. A preto ho tak hrozne nenávidia. Je to možné, aj to tak trochu vyzerá, ale je to už trochu psychologizovanie. No týmto by sme možno aj trochu to mohli uzavrieť. Ešte jedna poznámka mi ale teda napadla. Sledovali sme tú schôdzu, lebo však trochu sa môžeme teda dotknúť aj toho, čo sa tam vlastne trochu naozaj dialo. Ja už som to trochu spomenul, že zdá sa, že to progresívno Slovensko tú šancu využilo veľmi dobre a mali možnosť, lebo samozrejme vždy sa tak rozpráva, že koalícia, keď nejakým spôsobom škodí opozícii alebo robí nejaké vlny tohto typu, takže odvracia pozornosť od toho a od toho. A oni si teraz nevybrali, že odvracia pozornosť od nejakých konkrétnych takých podenkových vecí, ako bol ten trestný zákon, a tak ja nechcem zmenšovať význam tej veci, ale je to taká aktuálna vec. Ale oni si, a podľa mňa asi rozumne, vybrali oveľa širší kontext a hovoria, že aha, ako je na tom Slovensko ako celok po tom, čo tu vládol Smer. Ja to teraz neviem narýchlo zrátať, ale malo teda 3 vlády, to je 12, teraz plus 1, povedzme 13 rokov od roku 2006, odvtedy uplynulo 18 rokov, takže 13 z 18 rokov zhruba posledných tu vládli oni, takže môžeš rozprávať o ekonomickej situácii, zdravotníctve, školstve, no a všetkých tých infraštruktúre v najširšom zmysle slova. No a vo všetkých týchto disciplínach ten Smer alebo to Slovensko nevyzerá úplne dobre, no on je to z toho sa nedá utiecť. To je výsledok vládnutia najmä Roberta Fica a jeho komplicov. To sa nedá inak a podľa mňa toto je pomerne zručné zo strany progresívneho Slovenska, že to ozvučujú. Ešte je zaujímavé aj to, ako zrátali, kto každý zo súčasnej koalície, respektíve jeho rodiny príslušníci, čerpal nejaké štátne dotácie a dokonca s tým, že naozaj mali vplyv na ich prideľovanie, na rozdiel od Čimečkovcov, ktorí vlastne pri moci nikdy neboli. To mi prišlo tiež veľmi zábavné, ale ešte napríklad, ty si tak rozoberal, že čo by vlastne mohla koalícia získať tým odvolaním Michala Šimečku. A mne ešte napadlo, že mohli by tým získať Igora Matoviča ako podpredsedu parlamentu, alebo Ľubomíra Gálka. Ale keď som tam počul rečník toho Igora Matoviča, ja som ti nadobudol pocit, že on aj verí tomu, že by tam mohol namiesto toho Michala Šimečku byť. Do hlavy mu nevidím, ale povedal by som, že tomu to teda neverí ani on. Neviem, či by tú funkciu vôbec chcel. Ale keďže mu to umožňuje viacej rozprávať, tak možno áno, akurát to ti dáva aj veľa práce v zmysle riadenia schôdzi a ty si nevyberáš, kedy ju celkom budeš vykonávať. Nie som si istý, ale on je v tomto kreatívny, vie svoju prácu naplňať samým sebou. A teda v tom, ako nachádza cesty, ako naplňať svoju prácu samým sebou. Takže asi by to dokázal aj v tomto prípade, to je pravda, ale to si myslím, že toho tam teda nezvolí naozaj nikto z viacerých vlastne aj zdravotných dôvodov. Myslím tak, aby si oni sami uchovali dobré zdravie. Ja si myslím, že toto by dokonca malo byť povinnosťou opozície, že zniesť aj toho Igora Matoviča alebo Ľubomíra Gálka na poste podpredsedu Národnej rady pre vyššie dobro. Vyšším dobrom myslím to, že tá vládna koalícia by s ním musela žiť. Sedel by tam medzi nimi nevyhnutne. Predstav si Igora Matoviča.
To je podľa mňa, keby si si mal vybrať, či tam chceš naozaj s ním, že byť nútený pracovať, že reálne pracovať, nie, že s ním sedieť v jednej miestnosti a občas počúvať jeho výlevy, ale naozaj, že s ním niečo robiť, alebo sa radšej vzdať poslaneckého mandátu a vrátiť sa k nejakému neveľmi výnosnému remeslu a k neveľmi naplnenému spôsobu života, tak si podľa mňa vyberieš ten odchod. Teda našťastie, z pohľadu koalície našťastie oni majú v rukách, či sa Igor Matovič, teda po prípadnom odvolaní Michala Šimečku a potom veľmi nepravdepodobnej nominácii tohto občana za podpredsedu parlamentu, tak ešte stále by bolo v koaličných rukách, či mu tie hlasy dajú. A to si myslím, že by mu ich teda nedali. Jedine, že by si nejako zrátali, že mali by možnosť, lebo oni s tým pracujú dlhodobo, že vlastne dávať dokopy progresívne Slovensko s vládami Igora Matoviča, teda s Igorom Matovičom ako takým, lebo to je proste mimoriadne neobľúbená osobnosť na Slovensku, veď to si všimne, že oni vlastne progresívnemu Slovensku vyčítajú vládnutie za tie predchádzajúce 3 roky v rokoch 2020 až 2023, s čím teda oni naozaj, tá strana sa nedostala do parlamentu, aj za to čelila pomerne veľkému výsmechu, keďže sa hotovali tie voľby vyhrať a potom už si pomaly rozdeľovali ministerské posty a teda nepodarilo sa. No, že teraz im vyčítať vládnutie, to je dosť absurdné, ale nejakým spôsobom sa to Smeru alebo koalícii darí. A teda, keby tam zvolili Igora Matoviča spoločne teda s tým, že by to navrhovala opozícia, tak by to mohli využiť týmto spôsobom, že aha, veď to je ich nominant. No, ale to sa nestane z viacerých dobrých dôvodov. Čiže toto si ušetríme. To jeho prebratie sa z hibernácie, teraz mám na mysli bývalého premiéra a predsedu Oľano, ale mohlo teda všetkým pripomenúť, z akých dôvodov nikto s ním nechce mať nič spoločné. Je to trošku aj odpoveď na tie nepríčetné, podľa mňa, výzvy na jednotu opozície a podobne. Takú strategickú jednotu, akože spoločne kráčať niekam, veď opozícia musí byť v niečom spolupracovať technicky, to sa inak nedá, ale politická spolupráca na tej vyššej úrovni je absurdná a potom to jeho prejave, teda sme si to pripomenuli, že prečo. Ako sa aj KDH viac menej hovorí, že Robert Fico predstavuje jeden extrém a progresívne Slovensko druhý extrém. Čo z nich robí prirodzených partnerov Igora Matoviča? Možno, že sme čítali obaja ten istý rozhovor s Williamom Karasom. Tak to nie, že by to teraz on vymyslel, že William Karas, ale áno, politici KDH niečo takéto hovoria, že nechcú ísť ani tam, ani tam. Ale zasa musíš vnímať pri všetkých výhradách voči KDH, že oni sú teda aspoň zatiaľ a podľa mňa nespochybniteľne lojálni voči progresívnemu Slovensku. Nehovoria o nich v parlamente, že sú extrémisti alebo niečo podobné. Samozrejme, oni sa vymedzujú voči vyhrotenému progresivizmu a neviem čo, hovoria, že to proste nie je dobrá cesta, ale myslím si, že nerobia z nich to isté, čo zo Smeru, veď to sa dá dokumentovať aj na tom, že sú ochotní ísť s nimi na jedno pódium a teraz napríklad pri tom odvolávaní v parlamente sa úplne jednoznačne lojálne postavili za PS a odmietli nominovať nejakého svojho kandidáta, hovorilo sa o Františkovi Mikloškovi, toho už stihol nominovať sám Andrej Danko, ako keby sa ho niekto pýtal. Čiže tu sa im ešte stále trochu krivdí. Uvidíme, aký bude ďalší vývoj k tým početným klebetám, čo som sa dopočul v parlamente. Teda patrí aj potvrdenie klebety o tom, k akej výmene príde na poste predsedu KDH. Ja už som to počul aj predtým, ale teraz už sa tam o tom hovorí ako o hotovej veci, tak som zvedavý, ale zatiaľ sa to nestalo a ja nechcem tej strane krivdiť, respektíve chcem im dávať najavo, že vieme si od vás predstaviť aj pozitívne pôsobenie na politickej scéne. Vieš, netreba ich akože vyháňať k tomu Smeru, tak by som to povedal. Bez ambície vyháňať ich kamkoľvek, neviem si to predstaviť sám za seba. Teraz čo máš na mysli?
No, že by od nich mohlo niekedy vzísť niečo pozitívne v dlhodobom horizonte, alebo aspoň v strednodobom. A to je tak, akože oni pragmaticky z nejakých skôr PR dôvodov sú schopní sa na chvíľku tváriť, ako, že rozumejú tomu, že o čom je liberálna demokracia, ale v skutočnosti ja im naozaj neverím, že to je ich cieľom dlhodobým politickým. Jednoducho tam sa tá neoľudácka DNA strany nakoniec nikdy nezaprela. A ja mám k ním, že absolútnu nedôveru a v konečnosti sa vždy ukazuje, že keď príde na rozduchávanie vášni a polarizáciu spoločnosti, tak poprvé oni legitimizovali témy, ktoré sú úplne kľúčové pre to, aby si mohol týmto spôsobom rozpútať kultúrne vojny. Robili to dlhodobo, cieľavedome, sofistikovane. Nemyslím si, že to robili z blbosti, lebo tí ľudia naozaj nemajú problém s intelektom, ale s fanatickou ideológiou a s charakterom. Oni tie vášne naozaj rozduchávali a teraz sa tvária prekvapene, pretože im tú agendu jednoducho niekto vyfúkol. Podľa mňa ich musí triafať šľak z toho, že Robert Fico si dokráčal k moci po ceste, ktorú oni krvopotne dláždili štvrťstoročie. V niečom málo sa zhodneme, ale väčšinou nie. Už sme sa tu o tom viackrát rozprávali. Ja to KDH vnímam naozaj oveľa pozitívnejšie ako ty, jednak pretože tak si, teraz ťa neviem presne citovať, ale teda, že nič dobré od nich akože nikdy nepríde, alebo aj neprišlo. No mne sa zdá, že veľa dobrých vecí, ktoré sa na Slovensku za tých 30 rokov podarilo dosiahnuť, tak sa dosiahlo vďaka ním. A napríklad, ak to aj nebolo priamo KDH, tak veľakrát to boli osobnosti, ktoré vzýšli z KDH, čiže toto je podľa mňa jednoducho falzifikovateľné, ten pohľad, že nič dobré, podľa mňa naozaj, že veľa dobrého, vedel by som to mnohorako preukázať. Tá budúcnosť je samozrejme oveľa ťažšie čitateľná. Súhlasím s tebou v tom, že oni legitimizovali tie kultúrne vojny. A akurát podľa mňa, že z blbosti, ty si to dal tak, že to nebolo z blbosti, ale z ich zaslepenosťou, ideológiou, no, tam nie je rozpor. Práve podľa mňa tá zaslepenosť je zdrojom tej blbosti, že oni legitimizovali niečo a neuvedomili si, že tohto koňa oni nezhodia, ale teda neskrotia, ale on ich zhodí a osedlá si ho niekto iný. Nevidím u nich zatiaľ úplne dôslednú nápravu, tým menej ospravedlnenie za to, čo napáchali a v nejakej miere ďalej páchajú, ale podľa mňa ich tak, akože už len čisto pragmaticky, to sa bez nich proste nedá narátať, to je ten lepší svet, keď to poviem tak veľmi infantilne zjednodušujúco. A po druhé, ja si aj myslím, že oni do neho patria so všetkými výhradami, veď aj oni voči nám ich majú mnoho, to už tak v demokracii a liberálnej demokracii býva, ale to proste inak to nevychádza a podľa mňa sa s nimi dá pracovať. Veď možno ma presvedčia o omyle. Toto je jedna z tém, na ktorej sme sa my vždy dokázali civilizovane nezhodnúť. Asi to tak zostane aj naďalej. Áno, aj súhlasím v tom, že bez nich sa ten lepší svet nedá narátať. Len si myslím, že s nimi sa nedá narátať tiež, pretože s nimi nikdy nebude lepší. No, tak opäť sme civilizovaným spôsobom dospeli k nezhode. Možno, že si to takto nepripúšťam už len z nejakých, vieš, pudu seba záchovy, hej, že už si nemôžeš povedať, no, nedá sa to narátať, tak už to bude len horšie a ešte horšie. Musíš len psychologických dôvodov kresliť nejakú cestu. To je presne to, čo my nevieme, lebo toľko aj vonkajších faktorov pôsobí na dianie, že ty naozaj nevieš, čo sa stane pozajtra, čo úplne prekresli politické mapy. Čiže to by bolo veľmi odvážne tvrdenie, že už nikdy nebude lepšie. Otázne je, že kedy bude lepšie, za akých okolností, za akých dôvodov. Ja by som dnes nedokázal nakresliť taký scenár, ale práve preto, lebo veď budúcnosť sa asi predvída zo všetkého najťažšie však.
Myslím si, že je to pomerne náročné. No toto sa mi zdá, že už by sme mohli aj ukončiť, lebo máme ešte takých zopár drobnejších tém, ak môžem teda. Jedna z nich, to bolo hneď v pondelok alebo v útorok, asi v pondelok alebo v nedeľu večer vyšla správa Bloombergu, to je taká pomerne dosť renomovaná agentúra, oni majú širšie portfólio, ale okrem iného aj tlačová agentúra. Je silne zameraná práve na ekonomické spravodajstvo, ak sa nemýlim. Presne tak. No a oni vyniesli takú klebetu, ktorú im potvrdili viaceré zdroje z Európskej komisie podľa ich tvrdení. A tá klebeta znie, že komisia pracuje na návrhu na zmrazenie, obmedzenie a vraj z časti aj vrátenie časti eurofondov, ktoré Slovensko prijíma, či už z plánu obnovy alebo iných. Myslím, že to vrátenie sa malo týkať plánu obnovy, lebo sme tam nedodržali alebo to zvrátili niektoré tzv. Míľniky, ktoré sú podmienkou vyplatenia peňazí, čo je samozrejme veľká dôležitá vec. Stále je to v rovine klebety, je to nepotvrdené, ale podľa mňa agentúra ako Bloomberg, nech sa páči. To som chcel povedať, že klebeta, ono, vieme, ako je to v pravde anglosaskej žurnalistike, že môžeš ma citovať, ale nie zdrojovať, respektíve nezdrojuj, necituj, ale je to tak a môžeš to použiť. To nie sú klebety, to je, že naozaj niekto relevantný, ktorý je pri tom rozhodujúcom procese, to tomu novinárovi povie. A toto nie sú že náhodné úniky, lebo sa člen Európskej komisie ožral v krčme a pustil si hubu na špacír. To sú také tie riadené úniky. Keď sú vyslať signál do sveta, že toto sa pripravuje a ide sa to diať, ale zatiaľ nie sme pripravení komunikovať to oficiálne. Povedal si to v podstate celé za mňa, ja sa ospravedlňujem za to slovo klebeta. Nie je to správne slovo, je to správa, ktorá nemôže byť oficiálne potvrdená z rôznych dôvodov, ale preto som hovoril, že agentúra ako Bloomberg, tá je naozaj vysoko renomovaná, dávajú si pozor na to, čo pustia do sveta, nechcú sa znemožňovať u svojich klientov. To znamená, že ak im to niekto z komisie, z ľudí, či môžu to byť niečo priamo aj eurokomisári, aj to si viem predstaviť, alebo teda to delegujú na niekoho nižšie postaveného, ale tak, aby to zaznelo dôveryhodným spôsobom. To tlmočia tým redaktorom a tlmočia im to takým dôveryhodným spôsobom, aby oni sa odhodlali to napísať a prejde to potom aj cez editorov, lebo toto editori musia veľmi dôkladne kontrolovať takúto správu predtým, ako ju nechajú vydať. To znamená, že to konfrontujú s tým redaktorom, odkiaľ to máš, kto ti to povedal, za akých okolností. Vieš, lebo sú aj také riadené úniky, čo sú kačice, vieš, že ty chceš niekoho len postrašiť alebo zaviesť a tak. Takže toto musí... To ale nikdy neurobiš cez Bloomberg, lebo potom sa s tebou už ten Bloomberg nikdy nebude rozprávať. To je jedna vec. Druhá, že taký riadený únik sa môže deť tak, že reporter Bloombergu napríklad vidí už napísaný draft nejakého oficiálneho dokumentu, ktorý ešte nie je opečiatkovaný a podpísaný. Neviem si predstaviť, že by editor Bloombergu vypustil takúto správu bez toho, aby ju mal naozaj podloženú dôkazmi. Ďakujem, že si to doplnil, lebo písal som k tomu tak komentárie prehnané slovo, stĺpček, už som tu asi hovoril, že nemám rád ten žáner, lebo je to veľmi krátučký text. No a tam som tak napísal teda, že ak to píše Bloomberg, tak to s veľkou veľkou pravdepodobnosťou až istotou bude naozaj tak, takže je veľmi smiešné, keď to Juraj Blanár popiera s tým, že to komisia oficiálne ani neoficiálne komunikovala. A napísal mi taký rozčúlený čitateľ, že čo to má byť proste za takýto komentár, že to asi v Bloombergu rozhodujú o tom, či sa budú pozastavovať alebo nebudú pozastavovať fondy. Ani som mu neodpisoval, lebo to bolo takým agresívnym spôsobom napísané, ale nie, Bloomberg o tom samozrejme nerozhoduje, ale podľa toho, či Bloomberg takú správu zverejní, sa my môžeme rozhodnúť, že je veľmi dôveryhodná tá správa a považovať za fakt, že je v procese príprava takého rozhodnutia. To ešte neznamená samozrejme, že to rozhodnutie bude schválené v komisii a že prejdú tie ďalšie kroky, ale že
veľmi intenzívne sa na tom pracuje. To jednoducho bude fakt, preto bolo také smiešne pre mňa, keď Juraj Blanár povedal, že to, keď to dementoval s tým argumentom, že komisia s ním verejne ani neverejne o tom nekomunikovala. To je tristné, že Bloomberg o tom síce nerozhoduje, lenže Bloombergu to povedia. Jurajovi Blanárovi nie, lebo im nestojí za to. Zobral si mi to z úst. Lebo, samozrejme, politikom vo všeobecnosti a politikom Smeru zvlášť sa neverí, hej, lebo oni naozaj toho veľa narozprávajú a pre naplňanie svojich záujmov sú ochotní zájsť až tak, že nepovedia celú pravdu, alebo dokonca povedia nepravdu. Viem, že je to šokujúce, ale je to tak. No a preto je niekedy žartovné predstaviť si, že hovoria pravdu. Vieš, že teraz som si predstavil, že Juraj Blanár hovorí pravdu a myslí si, že tým teraz akože niečo naozajstné povedal, ale tým akurát naozaj povedal len toľko, že komisia sa už ani neobťažuje rozprávať s našim ministerstvom zahraničných vecí, ale komunikuje to s Bloombergom, alebo možno s predsedom vlády. Aj to je alternatíva, že naozaj, že keď to niekto videl, že dobre, s hentou šťukou z hlbokej sa fakt baviť nebudeme, lebo to nemá vôbec žiaden smysel. Buď mi dajte na drát premiéra, ak tento nebude ochotný ešte stále pochopiť, tak to pustíme cez Bloomberg, aby to pochopili naozaj všetci aj tí pomalší. Mňa na tom zaujímajú všetky tie potenciálne dôsledky. A ak to nastane, a teraz je už naozaj veľmi pravdepodobné, že to nastane, už tak 80% verejných výdavkov na Slovensku je financovaných z eurofondov. To znamená, že s verejnými výdavkami na Slovensku veľmi rátať netreba, lebo tých zvyšných 20% je menej ako malá domov, čiže jednoducho nebude z čoho urobiť čokoľvek. To je jedna vec. Druhá, že ja si viem predstaviť, že sa k tomu Robert Fico postaví úplne rovnako ako jeho veľký učiteľ Vladimír Mečiar a povie, že však keď nás nechcú na západe, obrátime sa na východ a vynimočne tým nemyslím Rusko. Ale veď Číňania si 5 miliónový národník kúpia, že to je menej ako rozpočet ani nie úplne gigantického čínskeho mesta, len takého väčšieho čínskeho mesta. To, oni nebudú mať problém zafinancovať tie verejné investície na Slovensku, pokiaľ bude záujem a s radosťou to urobia. Akože na úver, hej? Vieme z Afriky a z Ázie, ako to funguje, že oni to postavia a potom im to patrí a väčšinou teda aj s celým zvyškom krajiny, lebo už nie je veľmi kam uhnúť. No tu ja som skeptickejší, ale vlastne optimistickejší. Podľa mňa Robert Fico vie, že on sa síce na východ môže obrátiť, ale odtiaľ mu žiadne peniaze, alebo a už vôbec nie tak rýchlo a tak bezproblémovo nepritečú. S týmto tu máme asi trochu rozpor, čo sa týka toho, ako Čína veľmi túži kúpiť si Slovensko. Ak o ňom vôbec vedia, tak myslím si, že majú zaujímavejšie projekty rozrobené. Čiže toto je pre vládu najmä v prvom, druhom a štvrtom rade obrovský problém. Jednak reputačný, lebo to jednoducho vyzerá debilne, ale dobre, to si oni vedia nejako obhájiť, že zlý Brusel a neviem čo, hej? Že to by nebolo prvýkrát. Akurát ten druhý problém je oveľa vážnejší a to je ten, že ty tie peniaze potrebuješ. Jednak z toho dôvodu, že ich si hmotne zainteresovaný na toku tých peňazí, ty ako osoba. A po druhé si na tom aj politicky závislý, lebo tu naozaj veľká časť republiky, respektíve poviem to tak, že málo kto si uvedomuje, v akej veľkej miere Slovensko žije na cudzie konto a žije nad pomery toho, čo reálne sa na Slovensku naozaj zarobí a vybuduje. Si ľudia celkom neuvedomujú, oni si myslia, že ako rijú držkou zem a sú zotročovaní a zbedačovaní, ale v skutočnosti žijú oveľa lepšie, ako by si zaslúžili v tom hmotnom zmysle, že čo naozaj vyrobia. Čokoľvek, čo je lepšie ako Moldavsko a Podnestersko, je nad naše prirodzené pomery, podľa mňa. To už zase naozaj kriudíš. Čiže toto sa sanuje z európskych dotácií a z úverov.
A ty, keď prídeš o tie európske dotácie, to nebude v plnej miere, teda predpokladám, tam sú rôzne mechanizmy, fondy, neviem čo, ale nejakú časť, keď ti odoberú alebo zmrazia, tak máš rázom dvojnásobný problém, lebo ty môžeš mať problém, že jednak tie peniaze nepritečú a po druhé, ty môžeš mať vážny úverový problém, lebo Slovensko je existenčne závislé na tom, že si vie kedykoľvek požičať 1, 2, 3, 4, 5, 6, teraz je to zhruba koľko, 7 miliard ročne si musíme požičať. A tá pôžička je závislá od toho, že ten investor verí tomu, že tie peniaze sa mu v horizonte splatnosti aj vráti. Ano, a keď sa Slovensko ocitne v takýchto problémoch, tak tá dôvera investorov sa môže vážne náštrbiť. No a tým sa roztáča tá špirála. Čiže v tomto kontexte ja aj vnímam trochu to konsolidačné úsilie vlády, ktoré podľa mňa je úprimné. Oni naozaj chcú ten rozpočtový deficit pomerne výrazne znížiť, až tak, že v podstate Robert Fico tým porušuje jeden zo svojich ťažiskových predvolebných sľubov. Ja som si tento týždeň tiež z nejakého úchylného záujmu pustil takú jeho významnú tlačovku, on ju mal niekedy v auguste roku 2023. Akože rozprával ekonomické perspektívy a sľuby Smeru do volieb a tam svete skoro až krvou podpisoval, teda, že podmienkou Smeru, ak bude mať tú možnosť vstúpiť do nejakej koalície, bude, že sa nebude za žiadnych okolností konsolidovať tempom rýchlejším ako 0,5% HDP, čo teraz vyzerá, že sme niekde medzi 1-2%, čo je naozaj obrovská suma. A ja to naozaj spájam aj s tým, ako oni vnímajú toto fiškálne ohrozenie, že oni musia, sú existenčne závislí na tom, aby si udržali dôveru trhov, pretože keď sa zastaví ten tok peňazí, toto naozaj neprežije žiadna vláda. To proste žiadnym spôsobom už neukecáš, lebo na toto sú ľudia extrémne citliví a zmietli by každú vládu, ktorá by nedokázala vlastne plniť tie fiškálne sľuby. To znamená úplne lapidárne, že ľuďom chodia nie že všetky dôchodky, ale ešte aj ten 13. a bonus a neviem čo, to by bolo veľmi ťažko udržateľné. Sú vlády, ktoré to dokážu prežiť, napríklad vláda Ruskej federácie. Myslím, ja som len chcel povedať moldavsko-podnesterskej krivde, že treba si k tomu prirátať, že koľko by asi bolo zahraničných investícií na Slovensku, keby nebolo v Európskej únii, a treba si predstaviť, že čo by na tom Slovensku dnes bolo bez zahraničných investícií, okrem Esetu a Brinze. Neviem, či by to úplne utiahlo ekonomiku na vyššej úrovni, ako má Moldavsko. Ale veď, dobre, toto je takéto, že čo by bolo, keby sme v tej Európskej únii a vďaka nej si žijeme vysoko nad naše pomery. Ale som chcel trošku odbočiť. Zase ma obviní, že psychologizujem, ale veď aj politik je človek a má úplne normálne ľudské motivácie. Ja som si s veľkým záujmom pozrel vystúpenie Roberta Fica v Seredi, keď vlastne zneužil pamiatku holokaustu a rasového násilia. Pietnú spomienku na holokaust zneužil na rúsku vojnovú, na šírenie ruskej vojnovej propagandy. A tam v podstate boli nejakí novinári, ktorí mu vlastne celku kašľali na to jeho ruské PR a chceli sa obecne pýtať na bombové hrozby voči školám. A on ich tam v podstate úplne poslal do hája zeleného, že on sa s nimi nebude baviť o idiotinách. Čo poprvé je to bizarné preto, lebo on považuje tieto vyhrážky bombovými útokmi na školy za úplne rovnakú idiotinu, za akú idiotinu považovala jeho ochranka možnosť atentátu na predsedu vlády, až kým sa to nestalo. Človek vypovedal, že akurát on je schopný pochopiť, že tieto hrozby sa z podstaty veci, z princípu vždy musia brať vážne, lebo keď ich prestaneš brať vážne, vytváraš príležitosť na to, aby to niekto nakoniec vykonal veľmi jednoducho. Ale viac ma bavila tá forma jeho prejavu, že ja si myslím, že on už teraz naozaj verí tomu, že on je zlobert prvý, vznešený, z vôľa ľudu kráľ zlodejov,
a bude sa tu diať iba jeho vôľa a čo sa mu nepáči, o tom sa nebude ani len hovoriť. A to je podľa mňa veľmi nebezpečný mindset u politického lídra a preto som si takmer istý, že pokiaľ by ho splnenie podmienok Európskej komisie subjektívne priveľmi ponižovalo a mal by pocit, že to vedie k strate jeho mocnárskej suverenity a ľudskej dôstojnosti, tak si naozaj povie, že keď ma nechcú na západe, ja sa obrátim na východ. A pokiaľ ide o tú Čínu, v Číne vedia, kde je Slovensko na mape, keby nič iné Viktor Orbán im to už povedal. Čínske investície v Maďarsku sú naozaj významné a budú stále väčšie a väčšie, ale potom sa s tým obchodom spájajú aj také veci. Neviem, nakoľko si tohto na Slovensku všimol, ale napríklad čínska polícia má v Maďarsku svoje oficiálne úradovne a môže tam zasahovať voči svojim vlastným občanom. To som zachytil. Čiže Čínu to vždy zaujímalo a vždy ju bude zaujímať. Je to na európskom kontinente, zatiaľ je to v Európskej únii a v NATO. A ten drobulinky 5 miliónový štátik, čo je naozaj jedno nie veľmi veľké čínske mesto z ich pohľadu, je pre nich že bagateľ. Dobre, skúsim zareagovať. Vlastne aj na to Podnestersko a Moldavsko. Musím povedať, že konkrétne v Podnestersku ani Moldavsku som nebol osobne, hoci v Moldavsku asi ako dieťa, áno, keď sme chodievali do Odesy, tak sme prechádzali cez Moldavsko, ale to som bol veľmi krpatý na to, aby som to registroval inak ako tak, že je to proste Sajus a vyzerá to ako Sajus. A to Podnestersko je na tom dnes ešte a zdá horšie ako aj Moldavsko a možno aj ako Ukrajina. A ten ekonomický rozdiel bol vždy obrovský, úplne vždy. Bez ohľadu na to, či sme boli v Európskej únii alebo neboli. Proste tento kus sveta bol bohatší, lebo z nejakých štrukturálnych dôvodov. Inak sa tu darilo hospodárstvu ako v priestore medzi Odesou a Tiraspolom. A na tom sa podľa mňa v skutočnosti nič nezmenilo a ťažko zmení. Respektíve ten rozdiel sa samozrejme ešte zvýraznil tým, že sme boli v Európskej, alebo že sme v Európskej únii. Ale keby sme aj neboli, proste tie fundamentálne ekonomické rozdiely by tam zostali. Ale to nie je úplne dôležité. Na okraj, aby som ti dal zápravdu, tak máš pravdu, s tou Čínou treba byť ostražitý v tom zmysle, že to treba vnímať ako potenciálne bezpečnostné riziko. To, že ja to teraz nevidím ako bezprostrednú vec, lebo Roberta Fica ešte stále vnímam v tejto konkrétnej veci ako trochu ukotveného. V realite to nič nemení na tom, že áno, perspektívne sa treba na to myslieť a byť opatrný. Ale ako vravím, ja teraz ešte Roberta Fica v tejto konkrétnej veci, tej fiškálnej, vnímam ako ukotveného v realite a tak aj čítam tie ich snahy o aké také upratanie rozpočtu, lebo oni vedia, že môžu všeličo narozprávať a cítiť sa ako zlobert prvý, ktorý vládne v tejto republike, ale v skutočnosti ešte stále vie, že tie peniaze proste nemá ako zlomiť, že on ich jednoducho potrebuje, bez nich nevie vládnuť, to je vlastne, to sa nedá politicky ofejkovať, prekecať, zlomiť poslanca alebo niečo. Nie, tie peniaze musíš mať a v tých bankách a systémových investoroch, či ako sa im hovorí, tam proste sú rozumní ľudia a ty ich musíš presvedčiť. A zatiaľ to robí, čo ja vlastne beriem trochu ako pozitívum, nielen preto, že teda sa trošku snažia upratať ten rozpočet, ale aj preto, že mi to dáva nádej, že sa ešte úplne nezbláznili tí ľudia, ktorí sú vo vláde. No, rozpočet sa snažia upratať, aj keď vedia, že ich to bude bolieť. Čo sa nebudú snažiť upratať, sú práve všetky tie ostatné politické kroky. A ja si myslím, že naozaj konečne aj v Európskej komisii a v Európskom parlamente pochopili, že niekde už musia urobiť červenú čiaru. No a padlo to na Slovensko. Takže zmeškali to s Maďarskom, zmeškali to s Poľskom a teraz im už nebudú stačiť formálne kroky, že nejak to ofejkujeme, lebo papier znesie všetko. Oni budú chcieť vidieť naozaj ako keby, že návrat späť k demokracii a tam neuvidia.
Ja si na toto ešte počkám, na hodnotenie tých krokov Európskej komisie, pretože to je naozaj veľká inštitúcia. Tieto kroky sú politicky z mnohých dôvodov samozrejme extrémne citlivé, preto komisia doteraz postupovala vždy veľmi, veľmi opatrne, až keď na tom bola vlastne široká a takmer nespochybniteľná zhoda, že nedá sa to inak ako týmto spôsobom, lebo oni tie nástroje majú, ale teda nepoužívajú ich nejako proaktívne. Čítam to aj ako snahu dať najavo slovenskej vláde, že ale my toto myslíme vážne a ešte máte priestor dôveryhodným spôsobom urobiť nejaké kroky, kým sa táto procedúra spustí, lebo to ešte nejaký čas trvá, to netrvá 2 týždne, vieš, že kým tam nejaký úradník napíše lajstro, oštempluje sa to ako slovenská vláda, vieš, keď dáva trestný zákon do parlamentu a potom k tomu schváli návrh na skrátené konanie. To sú oveľa pomalšie procesy, oni trvajú rádovo mesiace až roky. Teraz možno, že to budú mesiace a nie roky, ale teda ešte to potrvá, takže si počkám. No. A bol by som rád, teda, keby sa konal ten návrat k demokracii, ale som opatrný. Ono je to ako so zranením pred antibiotikami, vieš, že niekde si len tak porezal prst, tak si spolu a mám porezaný prst, to sa nejak zahojí. Potom si sa na to pozeral na druhý deň ráno, že fú, toto nemá farbu. Na ďalší deň si sa pozeral, že ojojoj, už celá dlaň nemá dobrú farbu, ale stále je to ruka. Ty dúfaš, že sa to nejak dá do poriadku. No a potom jedného dňa sa na ňu pozrieš a tých dní nie je už veľa, tak sa a už cítiš, že smrdí. A vtedy vieš, že máš 2 možnosti. Zaobídeš sa bez tej ruky a nebudeš mať z toho radosť a bude to veľmi bolieť, keď ju budú rezať pílkou bez anestézy, alebo zomrieš. A ja si myslím, že v Bruseli už smrdí. Už pochopili, že toto je gangréna. Vravím, ja si počkám, mám k tomu vlastne už len jednu takú naozaj drobučku poznámku a toto v kontexte toho fiškálneho upratovania rozpočtu, že to, ako to myslia vážne a aká tá situácia je podľa nich nástojčivá, o tom svedčí to, že Robert Fico úplne otvorene uvažuje o zvyšovaní dane z pridanej hodnoty, čo bola pre neho vždy, toto bol strašiak a vlastne to používal aj ako výčitku iným vládam, že oni zvyšovali DPH, on nikdy a za žiadnych okolností, pretože ľudia nemôžu neviem čo doplatiť na to, že predtým mali profit z niečoho, ja neviem ako presne, no ale proste, že to tak nemôže byť. Teraz zrazu to tak môže byť, to ešte neznamená, že to bude schválené, ale už si vytvára politické náklady tým, že o tom vôbec hovorí, tak to podľa mňa svedčí o tom, že tu sa prekročil nejaký Rubikon a deje sa niečo. Takže ináč som zvedavý na ten konsolidačný balíček, možno, že už o týždeň by sme sa mohli o niečom aj konkrétnejšom rozprávať, keďže oni musia už tie opatrenia čoskoro poslať Európskej komisii. Budeme im potom nadávať do sociálnych netvorov. Ja ich pochválim, popravde. V tomto ja som, vieš, dá sa to politicky zneužívať, že teraz na to doplatia ľudia, vieš, ako napríklad SAS, alebo však opozičné strany to robia skoro vždy, hej, že na úsporné opatrenia, že na to doplatia ľudia, že no áno, to tak proste nikto iný to zaplatiť nemôže, vždy to nakoniec zaplatia ľudia, môžeš sa rozhodnúť niekedy v nejakej miere, aký, ale zaplatia to ľudia. Áno, aj keď sa rozhadzovali tie peniaze a dostali sme sa do týchto brutálnych schodkov, tak to zase prejedli ľudia. No tak áno, prejedli, tak zaplatia. To napríklad je pomerne bežné, každý návštevník občerstvovacieho zariadenia rozumie tomu, ako to funguje. Vieš to, keby prišiel čašník s účtom a ty na ňo začneš vrešťať, že a to teraz na tieto vaše účty majú doplatiť ľudia. Buďme radi, že to nemajú platiť medvede, lebo by to oni dlho nemal vôbec kto zaplatiť. Dobre, to už sme vlastne v úplnej koncovke. Ja tu mám ešte napísanú platformu na ochranu slobody médií, ale teda nejaké zmeny, ktoré tam nastali. Ale k tomu ja nemám nič, čiže ty ak máš, tak ti dám priestor a potom už sa budeme slávnostne lúčiť. To je len nejaká štátna platforma, ktorá mala komunikovať, alebo teda mala nejakým spôsobom štát komunikovať s verejnosťou o tom, že ako ochraňovať slobodu médií.
pre mňa to nikdy nie je úplne dôveryhodné. Už to, že štát pociťuje potrebu zakladať takúto platformu, je čudné, lebo v podstate, keď štát nepchá papierče do médií, nemajú prečo byť neslobodné, povedzme si to takto. Ďalej to už potom naozaj len otázka o osobnej integrity ľudí pracujúcich v médiách, ale teda momentálne tam nahradili riaditeľku nadácie Zastavme korupciu Zuzanu Petkovú, ktorá tomu takže predsedala, tuším, alebo čo si. Tak ju nahradili takým nejakým mladým mužom z konšpiračných médií, ktorý určite, ako aj to je nejaké médium, ale asi nie je to, o ktorom mala byť tá platforma. A na protest investigatívne centrum Jana Kuciaka Reportéri bez hraníc teda povedali, že sa nebudú ďalej zúčastňovať v zasadaní tejto platformy. Mňa to zarazilo, že tam vôbec zostávajú a iba sa nebudú zúčastňovať, ako dávno z nej mali odísť. Predstava ľudí, že budú môcť chrániť tento typ inštitúcií zvnútra, je neuveriteľne naivná. No, nebudú. Jednoducho ich budú zneužívať na to, aby legitimizovali kroky tejto mocenskej garnitúry a naozaj si treba uvedomiť, že tu sa radikálnym spôsobom mení charakter štátu a jednoducho dnes sa už nedá so štátnymi inštitúciami spolupracovať. Dá sa s nimi len kolaborovať. Keby sme sa pozreli na definície slova spolupráca a kolaborácia, tak oni sú rovnaké, ale konotácie tých slov sú veľmi odlišné. Spolupracuje sa s kolegami a priateľmi a ľuďmi, ktorí majú spoločné ciele, a kolaboruje sa s nepriateľom. A tento režim je naozaj dôkladne nepriateľský voči všetkému, čo predstavuje demokracia a slobodná spoločnosť. Čiže naozaj, ja by som týmto chcel apelovať na každého súdneho človeka, lebo ešte rozumiem, keď je to vaša práca. A naozaj musíte zaplatiť nájom, musíte si kúpiť jedlo, musíte zaplatiť deťom za školu, za škôlku. Rozumiem, že neodídete z práce. Ale prečo sa podieľať na niečom, to nie je job tých ľudí, to nie je platená funkcia, to bola snaha robiť niečo konštruktívne, čo sa teraz už robiť nedá. A jediné, čo dosahujú tým, že naďalej ako keby kolaborujú s tým štátom, je to, že ho legitimizujú. Že niekto niekde môže mávať nejakým papierom, že pozrite sa, ale veď s nami sa baví aj Zuzana Petková, aj ľudia z investigatívneho centra Jana Kuciaka. Nie, ako normálne pošlite ich do hája. A to rovnako v oblasti kultúry, neziskoviek, čohokoľvek. Ako, ja si myslím, že momentálne so slovenským štátom sa nedá spolupracovať. Tomu ja to poviem tak, že nie, že by som oponoval, ale nemám takto vyhranený názor, že ešte si viem predstaviť nejakú argumentáciu, prečo je užitočné snažiť sa tie veci zlepšovať na všetkých pozíciách, kde sa ti zdá, že to zlepšiť môžeš. Ja rozumiem tvojej argumentácii, len som teda chcel dať disclaimer, keďže som tiež na obraze, že sa nehlásim k tomu. Nie, že by som protirečil, ale nehlásim sa. Tu som dôsledne alibistický. Vieš čo, ja toto ani nehovorím z nejakej, že morálnej pozície, lebo to si musí každý vysporiadať sám so sebou a naozaj na to môže mať každý veľmi odlišný pohľad. Máš minútu, keď hovoríme o nejakých morálnych princípoch. Okay. Čiste pragmaticky. Nám v roku 1989 spadla sloboda na hlavy preto, lebo sovietský režim skolaboval morálne, politicky, mocensky, ekonomicky v každom ohľade. Netreba tejto politickej moci poskytovať žiadnu odbornú pomoc. To je celé. Dobre, môžeme sa lúčiť. S dobrými správami je to také asi slabšie tento týždeň. Možno končí sa Urča,
zvedaví. To je skvelá správa. To si mi zobral z úst. To úplne jednoznačne skončili Horúčavi, a to takým pomerne dramatickým spôsobom. Neviem, či to bolo počuť v mikrofóne, ale tu sa mi nad hlavou preháňa pomerne intenzívny vietor, ktorý sa zahráva so studenou vodou a všeličím, čo padá z oblohy. Čiže toto je v princípe dobrá správa a zda nás nevytopí. Dobrá správa tiež je, že sa skončila reprezentačná prestávka futbalová, to znamená, že konečne budeme môcť cez víkend pozerať ligový futbal, ako sme sa boli tešili celé dva týždne. No a inak, však to by aj mohlo stačiť, nie? Dobrá správa bude, keď prežijeme záplavy piatok 13. a budeme tu mudrovať aj na budúci týždeň v rovnaký deň, v rovnakom čase. A zatiaľ dovidenia a do počutia. Dovidenia a do počutia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.